Často počujem, že ľudia zostanú zaseknutí v nejakej inej fáze života. A hovoria to takto. Kým sme nemali deti, mohli sme viacej športovať, cestovať, mali sme viacej voľného času. Alebo v bývalej práci boli super kolegovia, super šéf, mali sme dobré procesy. Alebo keď som bol mladšia, mal som viacej energie. A nebol by to problém, ak by vám to nebránilo užívať si tú fázu života, v ktorej sa momentálne nachádzate. Ak ste sa pri tom pristihli a chcete vedieť, čo s tým, tak ľahko sa povie, pustite to. Ale ako sa to robí? Chce to kúsok času. Chce to, aby ste si spolu sadli, teda vy a vy. Hej? A spravili si takú reflexiu. Pozerali sa na tú predchádzajúcu fázu a uvideli tam, čo tam bolo fajn, čo tam bolo dobré a možno čo vám chýbalo. A zatvorili tie pomyselné dvere na tej minulej fázi. A pozreli sa na tú fázu života, ktorej ste teraz. A všimli si aj tie veci, ktoré sú tam super. A aj tie, ktoré tam nie sú super, ale ako tvoria ten celok, ktorý vám môže pomôcť užívať si ten život, ktorý práve teraz, v tomto momente žijete. Takže zamerajte svoju optiku aj na tie veci, ktoré sú tam fajn, ktoré sú tie nové, ktoré vám tam pribudli, ktoré sú tie, ktoré vás obohacujú. A uvidíte, možno si začnete viacej užívať tú fázu života, v ktorej sa práve teraz nachádzate. Skúšajte, experimentujte a uvidíte. Teším sa na vás do budúceho videa.